Srdečne pozývam mojich fanúšikov a priaznivcov aj jazzu samozrejme na môj krst CD-čka Jazz in the City Volume 1 a krst DVD-čka Gypsy Jazz Festival, ktorý sa uskutoční 27. apríla v Slovenskom rozhlase vo veľkom štúdiu o 19. hodine. Bude to veľmi zaujímavý krst už len z toho hľadiska, že spájam jazz s, by som povedal, súčasnými popovými trendmi. Na tomto krste vystúpia umelci aj zo zahraničia. Bude to famózna americká černovská spevačka Gail Anderson. Z Čiech príde Monika Bagarová. Za tú popovú scénu to bude Zuzana Smatanová, Robert Opatovský, Karol Čino si s nami zaspieva a bude ich doprevádzať môj orchester, ktorý sa volá Milo Suchonov orchester. Počas koncertu bude predajná výstava renomovaného svetového brazilského maliara, ktorý sa volá Avelio Saro. Tak si myslím, že to bude veľmi príjemná kultúrna udalosť. Budem veľmi rád, keď prídete na tento krst a veľkolepý koncert. Teším sa na vás.